Lili hrozí stále väčšie nebezpečenstvo. Bude mať dosť šťastia, aby pred ním unikla? Bojím sa o teba. Každú minútu. Čím skôr vyhráme vojnu, tým menej ohrozujem tvoj život. Sledujte predposlednú časť francúzskeho seriálu. Poznám vaše pravidlá. Vydržať 2 dni. Ale sľubujem vám, nebude to trvať 2 dni. Odboj. V premiére, v nedeľu večer, na Dvojke.